sem prišli s tým, že chceme hrať hudbu, ktorá sa nám páči. Chceme ju ponúknuť ľuďom, ktorí sem vlastne prišli z nejakého iného dôvodu a veríme, že viacerých ľudí zaujme. Čo si myslím, že z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že keď hráme hudbu v nie celkom obvyklých priestoroch, tak sa veľakrát stane, že sa ľudia pristavia, a nielen pristavia, ale že budeme u niektorých dokonca taký záujem, že sa vyberú na koncert takejto hudby, aj keď na ňom dovtedy neboli. Takže myslím si, že aj takéto hranie hudby v netradičnom priestore, ktorý nie je určený pre ňu, má zmysel a že to môže priniesť nejaký užitok a nielen krásu, ale aj užitok.